a v tomto videu si dáme Homeworld Simulator 2. Je to české, jak to tu je vidno. A asi každý si všimol, že to nie je môj účet. Je to môj účet, vedľajší môj účet, ale no, na hlavnom účte skúsal som to a nejde sa mi tam joinuť. Čiže zahujem si na tomto účte, vedľajšom, základe veci už tu viem, čiže nebude to asi taký problém. No a môžeme ísť asi na to. A keby sa tá hra lagovala, no, nie je to najlepšie, lebo je to dosť prepačované a môj mobil RIP, nezľada. Nemám peniaze, poď. Nemám žiadne peníze, omlouvám sa. Alebo som to zabila, ale nemám nič. Tak to asi vsadíme na kos. Teraz teda vyťahnem 1 milión. To nie je 1 milión, to nechcem jesť. Dajte mi to hecovasovky. A ja mám som to dobe tak nič. Jak sa mám tu? Neviem. Nechám to v prírode, možno v prírode to bude lepšie. Uvidím, že asi ja kladnú ťažko sa. Počkaj, poď sem. Čo chcete? Vieš čo chcem? Chcem peniaze. Peniaze si zamieram. A kde inde mám ísť zobačiť? Neviem, ako potrebujem peniaze. Bombový razím. Tu toto. Pomerne výkonný razím. Neviem, čo sa zmenilo. Chcem ho rúf pozadiť. You can break the glass. No keby som to nevedel. Vítam ťa. Mám pocit, že obuksy nemám. Ten taký pocit. Takže, po menšom nákupu v Lidli sa ide na spawn. Mám poprvenú takú taktiku, že toto budem držať v ruke, tam napíšem prosím peniaze alebo niečo také. A bude sa zarábať. Snad to taktika vyjde. Tu je toto stále, to sa tak... Mám pocit, že to nevyjde. A mám pocit, že prvý... Nie, je tu niekto, že? Koľko je to prosím hráčov? 1, 2, 3, 4. Mám chuť sa presunúť na iný server. Lebo neviem, čo tu budem robiť s 5 ľuďmi. Tak asi sa presúvam. Chychá. Nie, aha, niekto sa sleduje. Neviem, málo ľudí. Asi bude no, teraz menej sebou. Kamarádi. No, konečne. Bol som na nejakom veľmi plátnom sebe. Mám pocit, že toto ani anglicky, ani nie. Haló, ja tu ako vám dám drevo. To je klasek, ale... Čiže to vie nás havnúť. Poďte. Tak. Komu udobne peníze? Možno to zmeniť, komu to zmeniť. Peniaze, komu. Komu to možno to zapol. Tak, mám pocit, že ona si mi nedá. Bych chce, ale... Mám pocit, že som asi... Mám pocit, že si musím prestať. Tak. Taktika asi nevyšla. Tak. Co treba urobiť, keď nevyšla taktika? Lohnúť si na lavičku, chillovať, počkať čo noc. Sice neviem, či máme dostatok ohňa. Tak sa asi uvidíme ráno. Kamo, ja neverím. Konečný deň. Potom co, podpísem to, áno, to je 100% môj podpis.
Teraz čo robíme ako prvú vec? Nabehneme do kobynoty. Takú rýchlo sa to umývania. Ja tam nabehnú skôr 50 ľudí než ja. O koľkej dneska je co? Dneska bude asi pondelok. Dneska nemám žiť koľko je. Mi do kobynoty. Ja už chcem tam ísť. To nemusím teraz ísť cez celú mapu. Kvôli do obchodu. Čo je peniaze? Kompulsy. Mám táto, idem čakať. Mám pocit, že tá kobynota buď nefunguje, alebo neviem, jak dlho čakám. Ale môj čas vychádza tak, že to už bolo dávno sedím. Tak asi bežím na druhú stranu. Kde je nemocnica? Neviem. Tak toto video bude krácať, že odnesem flasky a konečne už sa to nelaguje, poviem ešte. Počkaj, mám tu cihlu. Nejdem to hodiť po tebe, neboj sa. To je na niekoho iného. Nechajte mňa, lebo nechám ťa. Auto, bolo si dobré auto. Hádzaj po lidech. Auto. Ty vole. Čo bolo zase od všetko som mal. Kolo si plechovka. No, tak nič. Stojím radšej do Lidlu. Keď ukážeš plechovku, to už vieš o tom, že nevieš skladnúť. Keď tam mám nejaký telefón, ktorý by som mal povedať, ja si asi zoberiem plechovku, ešte tam asi myslím, že tam bude 1 milión body, alebo čo? Máme celý túto kombináciu, všetko je pásne, ne? Tak bojať to chilluje, kámo. Chill. Neviem. Neviem, či sa k tejto hre si vôbec niekedy vrátim. Teraz už neviem. Ja neviem, či sa k tej hre vrátim. Ja mu dám plechovku. No. Všetko je tam. Ja mám dosť peniaze, už neviem zvoniť. Koľko stojí jeden spacák? To nepredávajú. Spať tak nebudem, tak si kúpim hodinky. Možno hodinky nejak využijem. A toto video už bude u konca. Aj keď bolo také krátšie než normálne videá, tak sa možno dávať napríklad Go Garden, čo som tu pred chvíľou vydal. Chcel som tam Steven Belly, CD a také. A dávajte čo na tom videu a čau čau!